Nadávame, keď je. Nadávame, keď nie je. Toto nie je zima, toto je zlé leto. No a pre tvorivé duše je to výzva, veď materiál im napadal priamo z neba. Oh, the weather outside is frightful. Také čudo postavili. Babral sa celú nedeľu tu s tým. But the fire is so delightful. Zamagurská gorilia žena alebo muž, lebo nie je to vidno. To asi muž, bo vrchu pozem. V Lani bol slon. A na budúci rok zase niečo iné. Zas niečo iné, áno. Let it snow, let it snow, let it snow. A to už sme vo Vysokých Tatrách, aj tie majú strastu zo snehu. Vysokohorský nosič zatiaľ je tu taký sám, tak možno pribudne k nemu aj nejaká manželka? Nie, neviem robiť ženy. Hoci mám dceru, ale... Ak by socha nemala fúziť, trochu by sa podobala na ministra Jahnátka, hovoria niektorí turisti. A čo na to chatár? Podobnosť čisto náhodná. Niekde napadnú 2 cm snehu a už ho majú po krk. Inde ním vedia urobiť radosť sebe aj ostatným. Dokazujú to aj fotografie od našich divákov. Let it snow, let it snow. Podľa najvytrvalejšieho snežného sochára na Slovensku aj toto by mohol byť recept pre mestá a dediny, ktoré si so snehom nevedia dať rady. Postavte si nejakých snehuliakov alebo nejaké postavy a razom by bolo po kalamite. Marek Vnenčák, televízia Markíza.